Čauko. Ahoj. Ty sa nepozdravíš? Čauko. Čauko. Si nahnevaný? Trošku. No. Za kažinke sme spravili nejaký prúser v objednávke. Si zajko. Brali sme tie burgery a nakladali ich na tú tácku a zavolal ma, že už si môžeme ísť pro objednávku a pýtam sa prosím vás, ktorý je pikantný, ktorý je nepikantný. No, tento by mal byť pikantný, ale mal by byť? No, že však treba si to pozrieť, no jak si to mám pozrieť? No, dávajú nám to z kuchyne podľa toho, jak je to na bloku. Tak sme došli k stolu, zahryzol som do mojho pikantný, paráda, tvoj bude nepikantný. Ty si zahryzla a čo si mi povedala? Že štípe jak fras. Že štípe jak fras, tak som ho ochutnal, áno. A štípala ťa celá pusa. No, tak som ho zobral, teda, že bohužiaľ aj ten, obidva sú pikantné, tak povedal, že to nie je možné, že jeden bude určite pikantný, nepikantný, hovorím, však môžete ísť ochutnať kľudne. Takže 7 minút musíme počkať, ospravedlňoval sa, no a snáď donese správny burger. Bože, oni mi tam určite do toho naplujú. Mala som si dať, nechať ten škorenený. Ale nemôžem to korenie, mne to strašne vadí. Nielenže mi to vadí, že akože chuťovo, ale aj fyzicky proste. Ja to nemôžem jesť, mne dojde zle, ja koľkokrát z toho aj poblím. Vlastne necítim vôbec chuť toho mesa, alebo teda toho, čo jem. Tak práve nám doniesli náhradu, čerstvo urobenú. Ešte nám pridali aj krídla, aj kukísek. Ako niečo. Ospravedlnenie. A ešte sme dostali aj kartičku. To je možné. Akože, to je trápne, ale... Nie, ale pán to bol veľmi, akože, to bol asi manažer. Tak ten bol asi jeden z najlepších, čo sme kedy zažili. Ako veľmi milý, ďakujeme. Ale... My to nerobíme na stoch, prosím. Fakt nie. Ahoj, pozrite, koho som stretol, pán Plešatý, minule som o ňom hovoril vo videu. To je úžasné. Ďakujeme, to veľmi pekne, že ste sa podujali. Tak jo, pozrite, širo, sa. Ďakujeme, majte sa. My boli v Oltose a ja som zbadal pána Plešatého. Ja sa mu týmto ešte ospravedlňujem dodatočne, že som na ňo tak vybafol, že ja som úplne nechápal, že je tu v Bratislave v Oltose. Nečakal som vôbec, že by sa tu mohol objaviť. Ale som na ňo tak vyrafol, že Ježiš, ja vás sledujem, že to je úžasné, že ste tu, že som vás stretol, takže dúfam, že sa nezlakol alebo niečo a ďakujem, že sa teda pristavil na menší rozhovor, ale ponáhľal sa, takže nebolo moc času. Ale super, tak mám zážitok. A s týmto ja žijem. Toto je vec, ktorú som s ním rozoberala už pred... takými 14 rokmi, keď ma vyťahol na partičku a nechal sa uniesť a vzrušený bežal za... Jak sa volá ten? Nebol som vzrušený. Ale bol. To znie hociako, takže pozor. Vzrušenie predsa neznamená len erotickú záležitosť. Áno, vzrušenie je proste, že... Čiuj! No. A jak sa volal henten Gašpar? Za Čekovským utekal. Prosím vás, podpis, fotku, neviem, čo už od neho chcel. A ja tam niekde vzadu, proste hlava do dlani, že Ježiši Kriste. To som prvýkrát videla túto časť jeho osobnosti a je čudná tá časť. Ale aj tak ho máme radi. Aký je? Dobrý? Ukáž, čo sa tu deje. A čo to je to biele? Je to teda tá čokoláda? Ešte som to nezjedla. Ešte si to nezjedla, lebo tam je taká biela hrúdka a nie sme si istí, či to je biela čokoláda, alebo je to oriešok, tak sme na to zvedaví. Asi to bude čokoláda však. Je to čokoláda. Mhm. Nieda, toto neviem, či tu nebudem už zavadzať. Á, čauko! Bude ju aj zatočí. Nazdar! No tuto pri Auparku doniesli zo pár kolotočov. A Stelka si obľúbila reťazovku. Takže musela hneď ísť. Uuu,
Láska, aký bol ten kolotoč? Dobrý. Dobrý. Aj si sa trošku pobehala na prelieskách? Tak keby vás to zaujímalo, aké sú tu, poď ukázať. Tá reťazovka, kde si bola ty, a ešte aký tu je? Takýto. Takýto, pozrite. Cena 3 eura za jazdu na reťazovke. A tu sa za chvíľku pozrieme, koľko stojí tento kolotoč. Takže ak ste tuto odniekiaľ, alebo plánujete prísť do Bratislavy, bielom karavane, to neviem. Neviem, koľko stojí tento, ale asi bude stať tiež 3 eura, podľa mňa. Tak je tu celkom život dneska. Podľa mňa aj kvôli tým kolotočom, ale sú tu aj tie trampolíny, autička. Cukrová vata tuto za mnou je. Takže super. Aha, a ešte som chcela povedať, že otvorili novú prevádzku. Tuto hneď. A je rúžová. Pri vstupe je rúžová. A volá sa to, tuto to je L a N, tak nejak. Absolútne netuším, čo to je zač. Ale je to rúžové, takže ma to zaujalo. Lukáš. Tak toto vyzerá krásne. Volá sa to L&N, tak? London. A je to všetko do rúžovej. Musíme tam zistiť, čo to je. Tam niekedy. Zastávka na zmrzlinu Petržalke. A Ňufo si dal úplne zaujímavú vec. A je to, že Red Bull. Konečne som skúsil niečo iné, že? No, tak to neviem, či je pre teba úplne. Chutí to podobne dosť. Môžem skúsiť? Som prekvapený, nie? Fúj. Je to Red Bull so žuvačkou. Ty si zase strápata. Nie som. Trošku si? Nie som. No, nejaké nákupy. Akcion. Áno. Konečne sme sa odhodlali kúpiť podsedák. A toto čo ste objavili? Crunchy Bites. Už teraz viem, že ti to nebude chutiť. Primárne to chce naše dieťatko, nie. Takže tam treba obrátiť list. Stelka má ráda Oreo, ale ty nemáš. Ani ja nie. Ale tak toto je poliate. Vyzerá to, že to je poliate čokoládo, že by to mohlo nejak chutiť. Ochutnáme to. Let's go.